Ahoj, som brokolica. Aktivujem spaľovanie tuku úplne prirodzene. Do čerta. Ahoj, som avokádo. Pomáham vyhodiť z tela nezdravý tuk. Nie tie tvoje blbé zásoby. Ahoj, som zelený čaj. Znižujem tuk prirodzene. Žiadne hlúpe extrémy. Ahoj, som zázvor. Zvyšujem teplo a pálim tuk rýchlejšie. Sakra. Ahoj, som vajce, silné, stabilné a plné proteínovej sily. Pomáham ti rozložiť tvrdohlavý tuk prirodzene, nie ako tie posraté diety. Ahoj, som ousená vločka. Nasávam extra tuk a udržujem systém čistý. Ahoj, som jablko. Jemne čistím prebytočný tuk, krok po kroku. Ahoj, som vláský orech. Podporujem zdravú rovnováhu tukov v tele. Ahoj, som čia semienko. Spomaľujem tuk a udržujem tvoj prietok čistý, bez chaosu.